Ahoj, vítam vás u nového videa. Dneska to bude druhá časť z Road to Life 2. Chcel by som dostať tak 100 000 odberateľov na tejto hre. A ospravedlňujem sa za to, že som nenatočil jednu časť. Zabudol som. Stal som 50 000 odberateľov. To som zabudol zmieniť. Musím si kúpiť nejaký počítač nový. Taká malá behnička, ale stojí 13 800. Ujha, to by som si nikdy nekúpil. Takú malú behničku. No tak nič, čo už nemusím kúpiť, aby som mal počítač. Idem to opraviť, UFO. No, kašlem na to. Kašlem na UFO. Idem natočiť video voľaké. To by som dostal nejakých odberateľov. Mystery 2. Tak napíšte do chatu, že by ste si so mnou chceli zahrať nejakú voľakú hru. Napíšte svoj nickname a si vás pridám. Užívajte si video. No, neviem, tipnem si, že dostanem nejakých 8 000 odberateľov. Keď budem blízko, tak mi dáte jeden odber a like na video. Si môžete dočiť. Ja som bol blízko, takže mi držíte jeden odber a like. No, mikrofón. Neviem čo. Mám dobrý mikrofón, ale čo mi bude ďalší mikrofón. No poďme natočiť Mystery 2. Ale inak Dress to Impress je tak zlá hra. Najhoršia za mňa. Za mňa najhoršia. Neviem. Podľa vás ako... Neviem. Koľko? 0,9 sekúnd. Je tak rýchlo som to ešte nevedel načúkať. To je jedno. Na čo to bude hovoriť o tom. Bola skláňa, 5000 nemám, to nemám. Napíšte do chatu, jakú hru mám natočiť na budúce, aby som vedel presne ako. Tak. No, papu. Dobre veci, toľko veci si nekúpim, hej, tam napravo. Nič moc. No, pekné odmeny, ale na to na čo bude, keď nemám ani joinu, no jasne, plný je plný, super, pecka. Shark žralo? No, a kde? To neviem. Pím si krejku, idem natočiť. Chcel by som ten Metal Python 16 GB. Ja. 16 GB. Skôr by som chcel. No, bude stačiť. No. Dobre. Poďme skúsiť, koľko dostaneme. Koľko dostaneme tých odberateľov. Som si na to
Halloween. Pri ničom bytík mám. O ničom. Skúsme koľko. Odhadujem 5000. Zatrapnú. Ďalšie dve príležite. Ne, však keď chcete, môžete byť na tej odhrávka. Je to naraz. A by som bol veľmi šťastný, keby ste mi dali odhrávku. Som bol veľmi rád, keby som mal odberateľ. Som veľmi šťastný. No tak poďme to skúsiť, že či predbehnem tých 0,9. Pekne. Tak to skúsme. No. Koľko odberateľ? Neviem, typnem 8,5, 9. Neviem. Ako smilok banán za 10 eur. No tak $60. Ešte 15 000 a mám 100 000 odberateľov v Roadtube. No. Idem si odísť, pospať. Som si rád pospal. Full healthy. Zdravý. Neviem, takáto hra je taká zábavná. Podľa vás. Neviem. To s kým si je to tak. No tak nič. Chcem vám... To je jedno. Tam som videl, že bola že group. Som sa joinol do grupky. Videl som tam niečo, ale nebol som tam ešte. Čo je taká krejta. Aha, 150 diamantov som nezlo. To by som nezlo. Pekný výhľad. Máme 100 000 odberatov, konečne. Máme, dosiahli sme to. Konečne. Prečo mám? Ja, to bude už tam tento byte vylepené. Takže hej, tam bude. No, kde to je? Kde to mám? Kde to mám? Kde to je? Kde to je? Mám, kde to je? Bože, neviem, kde to mám. Tak som dostal skem. Skem, parádny skem. Bože. No čo už, no. Prosím, neostanem nič. Žiadny kenhejt. Žiadne nič tu není. Bude lak, alebo mi to nedošlo. Neviem. Vôbec. Kam nejde. Budem spraviť posledné videjko. Skúsme. Či to bude voľko tak. Či to potom bude. Či to dostane. Aha, ja som slepý. Ja som najedol tú krabicu. No, konečne teraz budem 100 000 silver plate. Silver plate? Konečne, yes. Čo si volá, keď bude piť. Si dostala achievement. Kúpim si 900 veci. Tak sa uvidíme u ďalšom videjku.